No, a čo sa týka toho poľského režiséra, tak my sme túto sezónu robili s Poliakmi ten muzikál o Povolanie pápež, kde hrá Janko Galovič pápeža a satana. A robili to naozaj skvelí Poliaci, boli sme do nich zamilovaní. Poľský choreograf, poľský režisér a poľská pohybová pedagogička. No a viete, v poľštine šukať znamená hľadať. A my sme aranžovali scénu a on mi ukázal, ako čo, stop time, a ja som to teraz skúšala a on, dobre, Eva bardzo dobře šúka. Teraz všetci naši rehod a ja, že ako vieš, Jerži.